No, ako som slúbil, farmárka týždňa, došiel som vám pomôcť s tými kládami. Máte ich nachystané? Nachystané ich ešte nemáme. Prečo? Pretože sme rozmýšľali s chalami, veľmi ťažko by sa z toho stávalo. Je to moc suché? To je nevýhoda, že to je suché. Je to štiepilo ľahšie. By sa to. Čo by sa to? Štiepilo. A zbytočný materiál, čo sme mali, tak to sme vlastne na to použili. Ale určite... Počkaj, ale my nemáme zbytočný materiál. Vy ste použili materiál pre kravín? Nie. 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 A aký materiál ste použili? Kade ste zohnali materiál? No tu sme rozobrali, hnojisko sme rozobrali, čo materiál pre kravín. To bol materiál pre kravín? Ale pre aký kravín? Nikto nepovedal, že to je materiál pre kravín. No však, ale nikto sa ma nepýtal. Počkajte, ale ja som sa s farmárkou týždňa jasne dohovoril, aká je úloha, čo má robiť. Prvé, čo je na rade, sú prasiatka. Jeden domček bude pre tie dve prasiatka a jeden bude pre dve nové prasiatka, už veľké prasiatka, také, aby sme si mohli aj zabíjačku spraviť. A vieš, čo to spravíme? Ja mám taký veľký nápad. Poďme, tu je jeden vyvalený strom. Poďme sa na ňo pozrieť a tam ti vysvetlím, z čoho tie prasiatka budú. Dobre? Dobre. Na čom to zlyhalo? Pamätáš si, aké bolo zadanie, čo sme sa dohodli, že ideme robiť? Ale ty si povedal, že keď nám to nepôjde z toho dreva, že môžeme použiť to, čo tu máme. Áno, čo Povedal si mi ja to. Som povedal, že z tohto stromu vyťažíme všetko drevo, ktoré sa dá vyťažiť a použiť. A ak nám náhodou bude chýbať, lebo domček ideme robiť dva, tak horné dreva dáme zo žrdí. To som povedal. Uh-huh. Aby ste mohli dorobiť úlohu. Ale nie, že strom necháme ležať tam a použijeme drevo, ktoré je určené inde. No poďte mi ukázať, čo ste vytvorili. Lebo ja by som nerad zajtra prišiel a dal vám nulu. Lebo nula smeruje ku hladomoru na tejto farme. Uh-huh.